V Michalovciach sa konal druhý tréningový program slovenských podnikateľov v rámci cezhraničnej spolupráce s Ukrajinou. Hlavnou témou bol marketing v podnikaní. Na druhom stretnutí sa však preberali aj otázky, ktoré už súvisia s aktuálnymi obchodnými jednaniami, ktoré zúčastnení podnikatelia absolvovali na predchádzajúcich akciách. Vzhľadom na to, že prešiel určitý čas od workshopu v septembri na Čingove, ktorý sme mali, a podnikatelia mali možnosť už obchodne sa rozprávať s ukrajinskými podnikateľmi. V súčasnosti budeme sa snažiť vyriešiť možné problémy, ktoré nastali od toho septembra pri komunikácii, po prípade pri dojednávaní nejakých obchodných aktivít tak, aby sme sa snažili tieto problémy vyriešiť a aby ten obchod, ktorý už mali rozbehnutý, sme dotiahli do konca. Kvôli tomu vlastne sú tieto tréningy, aby sme pripravili my, slovenských podnikateľov, a naši ukrajinskí partneri ukrajinských podnikateľov na to, že pokiaľ príde k obchodnému stretnutiu firiem, ktoré majú ten istý záber, aby rozprávali k veci konkrétne a hlavne, aby nemali zbytočne prehnané predstavy o tom partnerovi na druhej strane. Najväčším problémom je však komunikácia medzi slovenskými a ukrajinskými podnikateľmi. Aj tejto problematike sa venovali podnikatelia na druhom tréningu. Očakávam od tohoto stretnutia nejakú spoluprácu, nadviazanie nejakej spolupráce s ukrajinskými podnikateľmi ohľadom dodávky nejakých materiálov, ktoré potrebujeme pri výrobe. Mohli by sme trebárs od zahraničných dodávateľov odberať drevo, a potom by sme mohli nájsť nejakých odberateľov zase na ukrajinskej strane trebárs a dodávať im naše výrobky, altánky, detské ihriska. Ukrajinský trh je troška špecifický. S týmito podnikateľmi, ale myslím si, že nie len s nimi, je treba troška ako dlhšie jednať, troška dlhšie sa rozprávať, a pokiaľ tieto vzťahy prebehnú tak, ako majú prebehnúť, tak my garantujeme, že ten kontrakt sa podpíše. Projekt Partnerstvo bez hraníc je financovaný z fondov Európskej únie. Projektovým partnerom na Slovensku je Centrum prvého kontaktu a na Ukrajine Asociácia rozvoja malého a stredného podnikania Užhorod 21. storočia. Cieľom je vytvárať pracovné príležitosti malým a stredným podnikateľom, investorom, ako aj nezamestnaným a podporovať spoluprácu s Európskou úniou. Ďalšie stretnutie by malo byť vo februári, a to na susednej Ukrajine. Pre televíziu Zemplín Kristína Bertičová.